Bože, Martin, ja som taká rada, že si si vyrazil. Fakt, lebo niektorí muži to majú tak, že som ženatý a už musím ostať s tou svojou doma a život skončil. Tak to očividne nie je môj prípad. Ale to s tým mochitom podľa mňa nebol úplne najlepší nápad. No tak na to sa balia skôr ženy, nie chlapi. No ale však ja sem nejdem na lov. Ja som si prišla s kamošmi. Nevi, neblázni. A nepamätám, kedy som ťa naposledy videl s nejakým chalanom rániť. Prestaň. Čo? Pozri sa, čo povieš na toho fešáka na konci baru? Čo? No tak ten je ženatý a nadržaný. No a? Pozri sa, pred chvíľkou si chválila Martina za účasť, takže... No čo, chod si ho preklepnúť. A môže ti kúpiť drink, čo? No, poď. Bože. Výborne, takže Evi sme sa zbavili a teraz sa môžeme vrátiť k babám. Kamo. Ja si pôjdem domov. Neblázni, veď ich máme rozrobené. No, tak ten pán stal síce za nič, ale vybavila som šampáňo. Ty kam ideš? Chce ísť domov? No určite, však teraz si prišiel. Veď vy kľudne môžete zostať, ale mňa to fakt nebaví. Prestaň. Počuješ, čo hrajú? Poď! Ale prestaň aspoň na jednu. No poď! Jednu pesničku. No jednu, jasné, veď viac by som ťa nenútila, to by som ťa unudila určite. Poď! Čo mne záleží, jedine